O, aká veľká je tá milosť Božia. Aká veľká je tá vystretá rúka pánova, keď on vystre svoju pravicu svojej milosti nad človekom. Viete, my ľudia vieme hnevať Boha. My vieme hnevať nielen Boha, ale aj ľudí, aj svoje okolie. My niekedy dokážeme tak rozdráždiť, aj vo svojich rodinách, e, sestra je tu jedna, ktorá tak dokáže rozzúriť svojho muža, že on skoro vie vraždiť. To mi Duch Svatý zjavuje, že, že, že do takej zúrivosti vieš doniesť svojho muža. Zase sú tu e, deti, ktoré trápia svojich rodičov. Moji drahí, Milosť pána Ježiša Krista je v tom, že my sa zastavíme nad tými svojimi skutkami a prosíme pána, aby sme nehnevali ani Boha a nehnevali ani ľudí. Aby sme činili pokánie. Viete, každý máme vymeraný svoj čas pred sebou. Ja mám 64 rokov, budem mať z Božej milosti. A ja som sa rozhodol, že čo žijem na tomto svete, chcem žiť k radosti mojich blížnych a k radosti mojho Boha. To je moje rozhodnutie. U nás v zbore som vyhlásil a povedal som, bratia a sestry, chcem vám oznámiť, že ja som zomrel, neviem, kedy bude pohreb, ale ja som zomrel. A čo žijem, tak žijem už len pre pána Ježiša a žijem pre vás. Také veľké oči boli na mňa vy, vypleštené v tom spoločenstve a oni tí ľudia vedia, že je to takto pravda. Teda my musíme zaplatiť tú cenu evanielia, my musíme dať určitú cenu námahy a, a určitého výsilku v našom živote k tomu, aby sme, aby sme, sa, aby sme sa ľúbili Bohu a ľúbili aj ľuďom. V čom ten výsilok je? V čom je to, čo je ten náš dielo? To je počúvať slovo Božie. Na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha a tým slovom je Boh. To slovo bolo na počiatku a všetko vzniklo cez to slovo. To slovo na počiatku zaznelo, a skrze toto slovo povstalo všetko. Povstali nebesia a povstala i zem. A nič, čo je na tomto svete, nepovstalo bez slova. A tým slovom je Boh. Keď Boh hovoril, on riekol, tak je napísané, a stalo sa. Boh povedal, a stalo sa. A keď Boh hovorí k tebe, prečo sa nedejú veci? Prečo nemáš uši? Prečo nemáš srdce preto, aby si ty otvoril svoje srdce a povedal, Bože, tu som, tak ako to urobil Samuel a povedal, Bože, hovor, lebo tvoj služobník počuje. Ty nielen počúvaj slovo Božie, ale poslúchaj slovo Božie, teda naplňaj jeho slovo. Sú mnohí ľudia, ktorí počujú a počúvajú a dokola počúvajú, ale nič nerobia. A to nie je záchranou ani pre nich, ani pre tých, s ktorými žijú. Vtedy bude zachránený, budeš zachránený ty, a vtedy bude zachránená aj tvoja rodina, keď nielen počúvať budeš Božie slovo, ale poslúchať, teda naplňať Božie slovo. ľudia milujú seba a ľudia milujú svoje vlastné záujmy, ľudia milujú svoj, svoje vlastné plány. A Pán Boh má s nami plány, Pán Boh má aj s tebou plány. Opýtaj sa a povedz, Pane, čo chceš, aby som činil? Pane, kdo si? Daj sa mi viac a viac poznať. Lebo Pán Boh má určitú bolesť vo svojom srdci.